Dek sterna podmačanej ruke. Ako si môžete všimnúť, absolútne im nevadí, že všetko je mokré a tu je najzelenejšia tráva, svieti tu slnko priamo na nich. Takže to je hneď ráno vyhľadávaná pastvina. Že Dexter je mini dobytok a nízkej váhovej kategórie, tak samozrejme neničí tak porast. Môže sa aj dlhšie pasť na takýchto lúkach. Absolútne to nevadí. No a keď sa vypne elektrika, tak vtedy niektoré teľata zistia, že najlepšia tráva je za plotom. Tento sa to stáva. Ale nebýva to zvykom, väčšinou rešpektujú ohradníky. Táto jalovička neodolala. A spodný drod je bez napätia. Tak sa podsunula pod oplotením. Čerstvá tráva, to je ako zelený šalát. Kryženka Brownfi s Dextrom. Matke veľký telesný rámec a po otcovi odolnosť. Chuti.